športovej hale Mier sa premiérovo uskutočnil festival materských škôlok. Pred niekoľkými týždňami sme vás informovali o začatí spolupráce medzi Centrom futbalových talentov a klubom Partizan Bardejov a táto akcia bola vyvrcholením niekoľkotýždňovej prípravy. V hale sa predstavilo viac ako 100 škôlkarov z viacerých materských škôl z Bardejova. Cieľom je v podstate dostať deti v materských škôlkach do pohybu. Myslím si, že táto akcia sa teší celkom úspechu, nakoľko je prvýkrát zorganizovaná tu na Bardejove a zatiaľ reakcie detí, reakcie ľudí, ktorí sa na nej podieľajú a taktiež učiteľek a materských škôlok je veľmi pozitívna. Privítal by aj častejšie niečo takéto, tak určite budeme na to aj reagovať a budeme sa snažiť nejaké to podobné podujatie aj častejšie organizovať. Takúto aktivitu si pochvaľuje aj športový riaditeľ Partizána Bardejov, Alexander Tyč. Veď ešte len pred niekoľkými mesiacmi Centrum futbalových talentov zavítalo do Bardejova a dnes už možno zahliadnuť prvé výsledky. Vidíme sami, že to má veľký úspech, takže sa z toho nesmierne teším a za tú robotu, ktorú sme dali za 4 mesiace a vidíme sami, že deti majú vzťah k športu a my pre nás ako pre Partizán Bardejov v spolupráci s CFT Akadémii sme vedieme k tomu, aby sme čo najviac deti dostali k futbalu. Dôležitý je aj fakt, že záujem o takéto aktivity prejavili aj samotné materské školy. Som nesmierne rád a chcel by som sa poďakovať aj ako zriadovateľovi materských škôlok a riaditeľkám a všetkým ľuďom, ktorí v tejto škôlke robia, že nám vedeli a umožnili prístup, aby sme s tými deťmi mohli pracovať a viesť šport. Partizán Bardejov takisto úzko spolupracuje so základnou školou Bartolomeja Krpelca, kde pravidelne prebiehajú tréningy budúcich školákov. Chcel by som sa toto cestou poďakovať panu riaditeľovi a myslím si, že to je naša budúcnosť ako deti dostať k futbalu a myslím si, že to tá štvrtá základná škola bude stánok pre tých našich talentovaných mladých, aj dievčatá, aj chlapcov, aby sa mohli futbalovo rozvíjať. V závere akcie sa škôlkari dočkali prekvapenia. Priamo v hale sa totiž uskutočnila autogramiáda úspešných slovenských reprezentantov Martina Jakubka, Juraja Čobeja a Mariána Kurtyho.